posedení pri ohníku vatre. Uvidíme, ako bude horieť, dúfam, že nám bude horieť. Prečo som si vás dovolil pozvať? Sú tie tri také dôvody. Prvý dôvod je Deň matiek. Dovolte dámy, ktoré ste tu matky, aby som vám poprial všetko veľa zdravia a šťastia, aby sa vám darilo. Takže blahoželám ku Dňu matiek a matky. Po druhé je výročie, ak som dobre počítal, 66. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. Takže v podstate vatry, ktoré sa zapalujú sa aj na Jána, aj vatra zvrchovanosti. Uvidíme, vyskúšame, čo nám to donesie táto vatra. Po tretie, čo som chcel ešte tretie bolo, čo som aj zabudol, po tretie. Kvôli tomu, aby sme sa tu stretli, podebatili, povedali si, čo nás trápi, čo nás bolí, čo by sme chceli. Čiže stretnúť sa s vami som sa chcel. Preto sa vám chcem poďakovať, ktorí ste sa prišli, že máte aspoň ten čas, ktorý ste našli. Takže prajem vám príjemné posedenie a pekný športový zážitok večer, aby Slovensko konečne vyhralo. Ona vyhlásiči neprišli. Od pana Hasika. Vážený, horí ohník, horí na Kráľovej holi, ale aj na Michučovskej roli. Ktože ju podpálil? Pán starosta obce a milí poslanci. Horí ohník, horí na počesť slobody, za miera pokoj medzi našimi občanmi. Vítame vás všetkých, čo slobodu sláviť chcete a s nami krásny večer spolu prežijete. Rozmáli, my máme medňu. Poďme do toho. Na stole dáke občerstvenie, tak si každý polete, alebo neviem, či každému mám naliať. Ale... Pohári. Hej. Bude z toho začať.